Ruskí internetoví bezpečáci. Čo je to antivírusový program? Tak samozrejme, konečne ako keď sme chorí a v lekárni si kúpime tabletku proti tej chorobe, ktorú máme, tak takisto v počítačoch existuje program, ktorý nám počítač chráni od vírusov a od tých nebezpečných programov alebo od spamových pôžd a podobne. Čo je to antivírusový program? Je to program, ktorý nám zabraňuje tomu, aby sa nám tieto škodlivé programy a vírusy dostali do počítača. Čo je to antivírusový program? Antivírus. Aby nás chránil pred rôznymi vírusami. Čo je to antivírusový program? Antivírusový? Chcete viesť programu vírusov na internete? Zabraňuje vírusom. To je taký program v počítači, ktorý chráni počítač, aby sa nám nedostali tie zlé správy do toho, aby vírus v počítači nevznikol. Ja sa pridám na sekundu. Čo je to antivírusový program? Zabezpečuje vlastne to celého počítača všetkých programov, ktoré máme. Čo je to antivírusový program? Program, ktorý zabraňuje tomu vírusu, aby dostal. No, áno. Chceš mi? Ďakujeme za rozhovory a pozývame vás na ďalšie časti o bezpečnosti na internete.